Takže čaute, ja sme dneska tam udnešili a to je z Minecraftu. Dneska si ideme zahrať minihru, ktorá sa volá Micro Battle. Dúfam, že sa vám toto bude veľmi páčiť do hry. Takže ideme na to, to je toto. Áno, dobre. Micro Battle zo server Cookie Buildu a už sa nám tu takto pripojil. Nie, ešte jedno, tak sa ideme tam pripojiť. Takže sme v červených. No a čo je cieľom tejto hry? Tejto hry je cieľom, že máte sem nepriateľov, traja a 4 týmy, a v každom týme sú traja. No a cieľom je vyrobiť všetkých. A nemám lag, ten blbý. Dobre, a vašim cieľom je ich zabiť. Aj týchto, aj tam. No takže ideme na to, tu takto už sa snaží vykopať kus hiny. No. Dobre, takže už to ide. Ja radšej tú hinu nekopem, rýchlo zahájim útok. Ja už sa tam bojujú, už zelen takto tu preskočil, keby ste chceli vedieť. Tady takto preskočil. No a keď sa vám spadnú tieto sklenené steny, už sa ide PvPčko. Fuck out, man. Yes, som to shodil. No, dorici. Dokiaľ už ma zabijú. No. Ne, to nie je možné. To nie je možné, že on ma zabije. Ty vado. No, ty ale. Ideme na to pripojíka. Dobre, sme 9, takže už sme full, už iba čakáme na modrých, aby sa pripojili. Tu som prišla na tento fail, že keď prídete sem, môže sa vstúpiť takto, skočíte sem. Takto. A IPS tohoto serveru budete mať do popisku. V popise budete ho mať a sa ideme pokúsiť dostať až úplne na ten vrchol toho tam stromu. Yes, OK. Nie, ja som upadol ako pán, ale to nevadí. Čauko, vidím ťa, ja ťa vidím. No čo, to sa ešte nikto nepripojil, no tak ideme ďalej skákať. No je míne. Ja som ale lama. Takže toto bude asi skôr takýto parkour. Jo, ja som na plnom vrchu, wow. Ty vodo. Mám perfektný rozhľad. Keď som takto hečol tu, ale som sa mil. Ja idem dole. Au. Hej, come on. Kde sme tu? Kde ty sú? Ty debil, čo ma to za hejky? Ja som ho nemohol, videli ste to? Ja som ho nemohol ani raz hejknúť, alebo to bolo iba môj lamové PvPčku. Na Skywars sa mi to tak išlo zabíjať a tu mi to vôbec nejde. Ty vado. A toto sa nás tu bavím, lebo ten Pajko ho skynul, sa stále dali pozor. No tak, ukážem vám to potom. Sa začína arena. Prepáčte, že dlho čakáte, len keby to musím povystrieľovať a je zaujímavé.
horí. No, podľa mňa. Čakajte, máme tiež lomenú hub. Tiež lomenú hub. Tak. A to naspäť dalo na toto. Dúfam, že on sa tam pregýkne a už príde. To nikto tu nechce prísť. Ty váro. Aha. A to je náš kámoš. Ktorý som stretol na spawne. Mňau, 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 mňau. Ty švíňa. Ja ťa sledujem. Tada. Kill. Neoplatí sa ísť tam nahor. Do hora. No, ďalší kill. Jak zletel, ty vole. Ty si teda vy. Zletel si. Red. A vlastne to my sme. Red. Myslím ešte ešte jeden. Ešte jeden. Ja ho musíme nájsť. Takže chodte sem do darčekov. Dobre. Nikto. Môžem pokopať do červené, ale či sa takto nezakopal. Tu na. Ale uhní, chcem to vykopať. On odišiel za tou babu. Som na to sám. My sme vyhrali. Au. Ty vole. 8 ľudí, no takže si dáme ešte túto arénu a už by mohlo byť koniec. No takže už sa to rýchlejšie pripája. Dobre, dúfam, že som v dobrom týme, nie som takom retardovanom, jak takedy. Nechajú štíku. No, väčšinu krát nechajú štíku. 2, 1. Let's go. Yes? Nie. Nice, trefa. Ty vole ma otáča, čo mi robí? Ty vole, ja idem tak a mne to točí taktikovo. Ty vole, tak sa s vami už iba stačilo rozlúčiť, no takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite hodiť like, koment na môj kanál a ja sa s vami lúčim a čaves, tu.